hlavných úlohách v slovenskom znění Lucia Hurajová, Emanuel Hasson, Lenka Košická, František Kovár, Juraj Kemka, Ivan Šandor, Helena Geregová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Anna Šišková, Lucia Gažijová, Štefan Skrúcaný, Dušan Sabo a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Radomír Zuzula, Beatrix Müllerová, Mária Siváková, Alena Berníková, Iliana Medvidová, Eva Vanková a Jan Zeman. Skrytá vášeň. Do čerta, ako vám mám vysvetliť, že nechcem mať s vami absolútne nič spoločné? Prečo ma stále prenasledujete? Pokojne, Armando, nerozčulujte sa. Prečo s nami tak hovoríte? My sme predsa vaši priatelia, nie? Priatelia, to určite. Povedal som, že o vaše služby nemám záujem. A je nevhodné, aby vás so mnou videli, lebo mi môžete narobiť problémy. Ako to myslíte, Armando? Čo nám naznačujete? Nerobte zo seba hlupákov. Pre vašu informáciu, vypočúvala ma polícia ohľadom napadnutia toho podliaka Franka Reyesa. A myslím, že ste s tým mali niečo spoločné, lebo iba takí idioti ako vy sú schopní to 10-krát zbabrať. Pokojne, Navaro, pokojne. Nestresujte sa. Viete, že v tejto branži môže aj ten najmenší detail pokaziť celú akciu. To je normálne. Rubinský má úplnú pravdu. To je riziko povolania. Na koniec koncov nikto z nás nie je dokonalý. Ale kdeže, vy dvaja ste dokonalí. Ale dokonalí hlupáci. Upokojte sa, Armandito, pijánko. Môj milý vzácny priateľ, snažte sa upokojiť. My totiž veľmi dobre chápeme, čo je príčinou vašej neurózy. Nie je to jednoduché. Keď chlapa z večera do rána opustí ženuška, ako to Rosarita urobila vám, Armando, áno či nie? Vary, viete niečo o tom, čo sa deje medzi mnou a Rosariou? Nie, ale jednoducho niečo šípime. Pretože vieme, že vy dvaja ste sa rozišli. O tom nemôžete vedieť absolútne nič, tak nerobte machrov. Ale iste, že o tom vieme. Vieme o tom. Pretože keď sme sa naposledy stretli s Rosaritou, bola veľmi naštvaná. Veľmi naštvaná, Armando. Čo to vravíte? Kedy ste ju stretli a kde? Prednedávnom. Veru, len nedávno. Nie, to je lož, to nie je možné. Vy dvaja sa ma snažíte oklamať. Ja, Armando, ale čo by sme z toho mali? Povedzte. Hovorím vám to jedine preto, aby ste vedeli, že Rosarita Montesová ako vždy bezstarostne chodí po svete, zatiaľ čo vy ju oplakávate. Predpokladal som, že je mŕtva, pretože som doposiaľ o nej nedostal žiadne správy. Teraz ich už máte, Navaro. Už ich máte. Pre vašu informáciu, Rosaria Montesová, alebo ako sa tá speváčka volá, býva v dome vášho veľkého priateľa Mema Dukého. Čo poviete, ha? U vášho verného priateľa Navaro. Nevymýšľam si, videli sme ju na vlastné oči, Armando. Áno. Áno, senor. Že by vás váš verný a spoľahlivý spoločník zradil a vy o tom nič neviete? Otvorte oči, Armando. Otvorte oči. To, čo hovoríte, budete musieť dokázať. A chcete hneď teraz. Aj hneď teraz, Armando. Pretože viete, tá chutná potvorka je prefíkanejšia než všetky líšky v lese. Nemám pravdu, Rubinsky? A vás žiaľ zradila, Armando. Hoci vás to bolí, zradila vás. No, som nesmierne poctená, že som tu. Všetkým chcem srdečne poďakovať za pozvanie. Toto jedlo je vynikajúce. Ako všetko ostatné, vynikajúce. Veľmi nás teší, že sa vám tu páči, doňa Melisa. Jaj, drahá. Slovo páči je ešte slabé. Všetko to tu dnes bolo ako v prenádhernom sne.
Predovšetkým spoločnosť týchto troch mladíkov, takých krásnych a takých statných. Veru, toto sú naozajstní chlapi. Nebe sa ešte nikdy v živote som nebola v príjemnejšej spoločnosti. Ďakujeme pekne za kompliment. Aj my sme veľmi šťastní, že ste prijali pozvanie. A viete čo? Vidno, senora, že ste skvelá žena. Tuším si, budeme aj veľmi dobre rozumieť. Kiež by boli všetky ženy ako vy také nekomplikované. O, nie, nie, ja si život vôbec nekomplikujem, skoro nikdy. A hlavne nie pri takých krásnych a sympatických chlapcoch. Aj keď teraz sa musím úprimne priznať, že som sa ešte stále nerozhodla, ktorý z vás troch je najúchvatnejší. Ale mama... Či ste to vy, Juan, s tým vaším takým úžasne siláckým a mužným výzorom? Lebo vy, Franco, s tými vašimi očiskami hlbokými ako jazera. Alebo že by vy, Oscar? So šibalským úsmevom a tou dokonalou postavou, ktorá ma uchvacuje a privádza do šialenstva, metie a rozptyluje, až mi celkom vyráža dych. Ale mamička, pribrzdi vlak, prosím ťa, lebo sa ešte vykolejíš. Dnes sa mi zdáš trošku strelanejšie ako zvyčajne. No tak predýchaj to. Čo si o tebe gentlemani pomyslia? Že vždy vravím, čo si myslím a že vravím pravdu. A zdá sa mi to skvelé. Teraz už dobre chápem, prečo si Ruth vybrala toto prekrásne miesto. Zatiaľ, čo niekde tá strelená Raquel od zúrivosti ide vyskočiť z kože. No v každom prípade, aj keď sa Ruth so seniorou udobrí, chceme, aby naďalej bývala na haciende. Nechceme sa od nej odlúčiť. Veď ani ja od vás. Tak toto vám nevydrží bohvie ako dlho. Pretože len čo sa moja tetuška dozvie, kde sa nachádzaš, som si istý, že si po teba príde a už ťa nič nezachráni. Áno? A kto bude ten donášač, ktorý jej pobeží povedať tú klebetu? Nie som žiaden donášač. Ale hneď ako odtiaľto odídeme, poletím jej to všetko povedať. A nie preto, že som zradca, ale preto, že mám svoju tetušku rád. Aj Benny, toto preca nie je láska. Ide o to, že tetuška ťa má za hlupáka a ty to žiaľ nedokážeš rozoznať. A čo jej chcete povedať? Lebo ona o všetkom vie. Navštívila nás, vyrobila škandál a chcela si odviezť Ruth. Ale ako vidíte, stále je u nás. A vašej milej tetuške nezostalo nič iné, len odísť na prázdno tak, ako prišla. Viem si živo predstaviť, čím ste museli prejsť. Najviac zo všetkých ty, Ruth. Oh, skutočne je mi to veľmi ľúto a prosím ťa o prepáčenie, pretože na vine som ja. Keby som si nebola otvorila zobák, nikdy by si sa nebola dozvedela pravdu. Akú pravdu? Čo sa nemala dozvedieť, mama? Ale nič, nič, nebudeme si predsa kaziť tieto prekrásne chvíle pri dobrom jedle. Radšej hovorme o inom. Ja si ale myslím, že by sme mali hovoriť. Nemám rada tajomstvá a chcem vám povedať pravdu. Jediná pravda je, že nie som Raquelina Akalistová dcéra. Adoptovali si ma. Ako to, že nie si dcérou tej bláznivej strigy, Ruth? To mi budeš musieť podrobne porozprávať. Chcem poznať každú linky detail. Ja som vždy tušil, že moja tetuška Raquel nemôže mať nič spoločné s takým drzým devčiskom ako si ty. Au! To už stačí, radšej sa všetci upokojme. Nehovorme o nepríjemných veciach. Zmeňme tému, súhlasíte? Áno. Pokojne. Navrhujem malý prípitok. Výborné. Áno. Najprv chcem prípit na Ruth. A potom na senioru, našu skvelú spoločníčku. Ďakujem. A na to, aby sme boli šťastní, lebo si to zaslúžime. Na zdravie. Na zdravie. Kintina, nech sa páči. Ďakujem. Na zdravie. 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 Seniora, na zdravie. Ak zistím, že ste mi nehovorili pravdu, uvidíte, ako s vami zatočím. Pokoj, Armando. Radím vám, aby ste sa pripravili na to, na čo sme vás upozornili, lebo Herson a Rubinsky nie sú žiadni klamári ani podvodníci, jasné? V takej chúlostivej veci neklameme, pretože vieme, čo pre vás tá žena znamená, Armando. Veď uvidíme, čo je na tom pravdy. A kde je to miesto, kam ma vlečiete? Prídeme tam vôbec niekedy? Ale pokoj, pokoj, Armandito, už tam budeme, zbytočne sa rozčulujete. Ako dlho bude musieť ešte čakať na toho nepodareného babráka? Celé je to smiešne.
Vyzerám ako hlupáňa, keď sa dokola prechádzam v takejto diere. Ale keď príde, nedarujem mu to. Ja mu ukážem. Čo ak sa niečo stalo? Lebo ten idiot je taký neschopný, že miesto Armanda mohol omylom zabiť sám seba. Nie. Neverím, že je až také nemehlo. Ak sa do hodiny nevráti, odídem. Ste si istí, že sme na správnom mieste? Samozrejme, že áno, Armando. Povedzte, čo ste tu za šéfa, keď ani neviete, kde býva váš najvernejší zamestnanec, a? Pýtam sa práve preto, že to viem veľmi dobre. Pokiaľ mi je známe, Memo v tejto štvrti nebýva. Dúfam, že vám nenapadlo nastražiť mi nejakú pascu. Varujem vás, ak sa so mnou zahrávate, veľmi draho zaplatíte. Nenadrapujte sa, Navarro. Nič vám nechceme urobiť. Skúste nám viac dôverovať, sme na vašej strane. Memo Duque býva v tomto dome a bodka. Možno sa nedávno presťahoval. Áno, pozrite, viete čo? Nestrácajme čas a radšej zabúchajme na dvere. Vojdime dnu a vy sa zbavíte pochybností. Ak ste taký hlúpi, aký ste veľký, tak s Bohom. Preto vám všetko vyjde naopak. Ak zabúchame na dvere a Rosaria je naozaj vo vnútri, varujeme ju. Neviete to otvoriť, už aj taká banalita vám príde za ťažko. Dvere otvoríme ľavou zadnou, senior Navarro. Ibaže ak je v dome aj Memo, rovno to do nás napáli, nemyslíte? O toho sa nestarajte. Pretože ten podliak je v nemocnici s polámanými hnátami. Nemôže pohnúť ani prstom. A to už prečo? Čo ste mu urobili? Prestaňte sa vypýtovať a okamžite tie dvere otvorte! Dobre, dobre, v pohode, dvere otvoríme, pokojne. Nemusíte sa čertiť. Poďme, otvorme tie dvere. Postaraj sa tu, senioru. Zdravím, krásavice. Ako sa má? Darí sa? Buďte taká láskavá. Čo stojí toto, prosím vás? Ukážte. Ten je drahší, 10. Nie. Čo stojí tento náhrdelník a celá tá sada? Do čerta, prečo to toľko trvá? To si neviete poradiť s obyčajnými dverami. No už to bude. Rubinsky! Môžete mi k tomu zohnať kvety, prosím? Ďakujem. Ach, veru, nemám. Nemám čo viac povedať, Eva. Táto hacienda je ako raj na zemi a Ruth by skutočne nemohla byť v lepších rukách. Hlavne, keď jej vo všetkom pomáhate, má vo vás veľkú oporu. Áno. Ruth môže nielenže rátať s podporou nás všetkých, ale aj s láskou, ktorou ju zahŕňa. Dobre, a ďalej? Už ste jej povedali, že ste jej skutočná matka? Nie. Neverím, že budem schopná. Ale prečo nie? Keď už odhalila prvú polovicu tajomstva, prečo jej nepovedať aj tú druhú? Asi sa necítim byť oprávnená. Napriek všetkému, čo sa stalo, cítim úctu, vďaku a ohľaduplnosť voči Donirakam. Chápem vás, moja drahá. No nevzdávajte sa svojich práv a myslite aj na svoje a dcérino šťastie. Celkom mi stačí, keď je pri mne. Iné ani nežiadam. Ako vidím, ste čestná a dobrosrdečná žena Eva. Zaslúžite si lásku, akú vám môže dať len ona. Akú vám môže dať vaša dcéra Ruth. Počujte. V deň, keď budete mať nutkanie povedať jej celú pravdu, neváhajte a urobte to. Nemyslím, že ten deň nastane, doňa Melisa. Ale v každom prípade vám pekne ďakujem. Môžeš prísť do butiku, ale predtým sa budem zavolať.
Tak čo, našli ste ju? Zatiaľ nie, nikde ju nevidím. Asi tu nikto nie. Kde sa mohla tá mrcha podieť? Bol som si istý, že sa skrýva tu. A spálňu ste prehľadali? Ale samozrejme, nie sme žiadne bečka, senior Navarro. Ty si prehľadal izbu, však Erso. Nie, ty si si ju zobral na starosť. Hlupáci! Aha, tam je! Tam je tá prekriatá Rosária! Ona žije. Je nažive. Bežte za ňou, nech vám neújde. Nesmieme dovoliť, aby nám utiekla. Dávaj pozor! Uhnite na bok! Na bok, sestry! Pane Bože, človeče, čo to robíte? Pozeráte sa po pod nohy. Darebák! Pozrite ľudia, čo mi urobil so stánkom! Senior, senior, prosím vás, pomôžte mi, pekne vás prosím, prenasledujú ma zlodeji. Čože, áno, zlodeji, preboha. Pomôžte mi, senior. Po čo to máte? Kúpte si česme, čo špacujú. Poďte si vybrať, poďte. Máme najčer strešie. Tie ryby ešte dnes plávali po toku, poďte. Senior, som vám veľmi zaviazaná, ďakujem. Kristove rany. Rosária! Rosária! Kam ideš, ty špina zlodejská? Zachcelo sa ti kradnúť? Ja nie som žiaden zlodej. Jednoducho hľadám ženu, ktorá sa tu ukrýva medzi stánkami. A myslíš si, že ti na to naletím? Nie, senior. Zmiznite, lebo zavolám políciu. Nech vám nenapadne volať polišov. A uhnite, lebo mi tu prekážate. Herzon, Rubinsky! Schovala sa tam, má cez seba prehodený kus látky. Vyťahnite ju aj na silu, ak treba. Á, tu si. Tak ty si myslela, že utečieš. Ty si si chcela zo mňa robiť blázna, ty nevďačnica. Stiahnite jej tú handru. Daj dole tú šatku, ukáž sa nám. Ale veď to je moja seňora. Obťažujete moju manželku. Počujte, aj keby ste ma tu zabili, nedovolím, aby ste ma okradli a už vôbec nie, aby ste pred mojimi očami ubližovali mojej manželke. Pomoc! Senior. Pomoc, polícia! Polícia! Zavolajte políciu! Pozri! Poďme! Pomoc! Strašné! Strašné! Jebite sa pre Boha, chlapi! Zavolajte políciu, oni sa pijú! Daj mu! Ja neviem, prečo vám dvom stále dôverujem do čerta. Nikdy vám nič nevíde. Neviete si poradiť ani s bezbrannou ženou. V každom prípade sa nemáte prečo sťažovať, Armando. Dokázali sme vám, že Rosarita Montesová bola tam, kde sme povedali. Armando, nebuďte nevďačný. Keby nebolo nás do konca života, by ste žili v omyle. A o svojej ženskej by ste nič nevedeli. To je stokrát horšie. Áno. A nemal by som ani šajnu, že tá potvora je nažive.
Vy ste si boli 100% istí, že je mŕtva, či čo? Áno. Sám som dal príkaz tomu na nič hodníkovi Memovi, aby ju zniesol z povrchu zemského. Chceli ste dať zabiť vlastnú manželku? Áno. Ale teraz jej už nechcem ublížiť. Čoskoro si ju nejako nájdem a inakšie si s ňou vyrovnám účty. Tento raz chcem odkráglovať toho nevďačného sviniera Mema. Je to nespoľahlivý špinavec. Zradcovský judáš, zapredanec a nepodarok. Veď on na mňa nezabudne. Na môj dušu na mňa nezabudne. Isté, že som si istá. Musíš mi veriť, prosím ťa, miláčik. V tejto chvíli mi hrozí veľké nebezpečenstvo. Armando je schopný ma zabiť a pravdepodobne to urobí hneď, ako sa mu podarí dolapiť ma. Musíš ma ochrániť, prosím ťa. Prosím ťa. Nesmieš ma teraz klamať. Prosím ťa o to. Aký je tu odvšadiaľ cítiť pokoj? Aká je tu panenská príroda, nádherné modré nebo a to hrejivé, krásne slnko. A ten čistý vzduch. Ah, tí milí ľudia. A čo tak Reyesovci napríklad? Jaj, tí traje chlapci sú neskutočne šarmantní, bez chybičky. Okrem toho sú vychovaní, džentlmenskí, znešený a galantný, zábavný, inými slovami, k dokonalosti im nechýba nič. Á, už stačí, mama, prestaň sa tu rozplývať. Neospevuj tých troch trhanov. Sú to odporní nafúkanci, horší ako sam Kain. Čo je na nich také príťažlivé? Sú ohavní, špinaví a smradľaví. Počnú s tým Juanom, keď si predstavím tie jeho dlhé masné vlasiska. Stojím si za tým, čo som povedala, a kvôli tebe svoj názor nezmením. Si závislivý. A ty si čo myslíš, Leandro? Súhlasím, mama, v tomto máš pravdu. Ale určite nie s tým, že si nám tajila to hrozné tajomstvo ohľadom tety Raquel. Ty, moja vlastná mama, si nás celý život len klamala. Nikoho som neklamala. Jednoducho som mlčala, pretože si neprisvojujem právo odhaliť cudzie tajomstvo. To je teda riadna drzosť, že som musel celé roky znášať tú nadutú rút a pritom si ešte myslieť, že je moja pokrvná sesternica. A ty čuš, prosím ťa, vôbec ťa to nectí. Mňa to naopak mrzí, že nie je naša príbuzná. Som taký smutný, že sa tu asi rozplače. No ja by som to najradšej oslávil. Chuderka moja tetuška Raquel. Muselo to byť hrozné, keď sa jej Ruth obrátila chrbtom po tom, čo si ju adoptovala a s láskou sa o ňu starala. Skôr ju stále šikanovala. Naopak, to Ruth sa musela cítiť absolútne pod psa po tom, čo bola celý život klamaná, veď ani nepozná svoj skutočný pôvod. Ha, jedinou obeťou je tu moja tetuška. A vy dvaja s mamou ste bezcitní odľudovia, ktorí s ňou nemajú zľutovanie. Stačí, synček, prestan tárať nezmysly. Benito, prosím ťa, nikto nemá z Raquel viac zľutovania ako ja. Ale buď objektívny a uvedom si, ako sa k nám zachovala. Ide o to, že ani teba, ani Leandra vôbec nezaujíma utrpenie mojej zbožňovanej tetušky. Moja tetuška sem! Moja tetuška tam! Mám už pokrk tých pesničiek o tvojej tetuške. Takže buď konečne zmlkneš, Benito, alebo ťa hneď vysadím z auta. Mamička, však mu nedovolíš, aby ma vyhodil z auta uprostred púšte. Na tvoju obranu nehodlám povedať ani slovo. Buď zmlkneš, alebo pôjdeš pešo až domov. No. Áno, milí moji, bolo to tak. Všimla som si, že Reyesovci mali dnes návštevu. A neboli to hociakí ľudia, ale staršia, veľmi elegantná žena a dvaja muži. A jeden z nich nebol nikto iný ako majiteľ módneho salónu, kde sme si s Dinorou kupovali šaty. Určite to budú príbuzní toho mladého dievčiska, ktoré bolo u nich, keď sme ich naposledy navštívili. Pamätáš sa? Ešte, že áno. Ako by som si nepamätal také krásne stvorenie, lebo vyzeralo ako anjel, ktorý zostúpil z nebies. Ocko, prestaň si vymýšľať, to už preháňaš. Tá vižľa je síce naozaj priemerne pekná, ale ani zďaleka nie je taká krásna ako ja. Aj keď sa ti to nepáči, musíš uznať, cérka, že tá žena je prekrásna. A lepšia ako ty. Povedzme si to na rovinu a úprimne, koho chceš oklamať? Už len toto mi chýbalo. Aby mal Juan vo svojom dome stále po ruke pokušenie.
Nech tu vyžlu, ani len nenapadne sa k nemu priblížiť. Lebo je bez milosti podržem krk. A ani na môjho Frankita nech nerobí veľké oči, pretože jej urobím to isté, čo vravíš ty. Ach, prestaňte sa zapodievať hlúpostiami, dievčatá. Radšej porozmýšľajte nad svadobným darom pre Juana a jeho budúcu manželku. Ich svadba je už za dverami a ešte stále sme sa na ničom nedohodli. Pre mňa za mňa. Kupujte si, čo len chcete. Ja sa do toho pliesť nebudem. Pretože zamýšľam dať Juanovi veľmi osobný dar. Niečo, čo by mu nenapadlo. Ten prašivý zbabelec. Čo sú toto za spôsoby, senior? Čo si o sebe myslíte? Okamžite odíte! Teraz nie sú návštevné hodiny. A navyše tento pacient je na tom veľmi zle. Nemôže prijímať návštevy. Okamžite neuhnete z cesty a nedáte mi pokoj. Prisahám, že skončíte horšie než muž, okolo ktorého skáčete. Tak si to radšej rozmyslite a rýchlo zmiznite. Von! Na čo mi chceš povedať, ty zradca? Vždy si bol môj najvernejší služobník, najlepší priateľ. Dokonca si bol kvôli mne schopný zabiť Rosáriu. Splnil si všetky moje príkazy. Zabil si ju alebo nie, ty podliak? Kvôli mne si si dal tú námahu, že si jej nádherné mladé telo ukryl na dne jazera. Ale urobil si aj prácičku navyše. Už som sa totiž o všetkom dozvedel, milý môj Memo. Bol si schopný zapredať svoju dušu. Spriahol si sa s tou prekliatou zradkyňou Rosario, aby si ma zniesol zo sveta. Aby ste sa vás zbavili. A pritom si vodil kopu ľudí za nos. A nakoniec si takmer zabil sám seba, ale nepodarilo sa ti to. Bez obav. Ja ti chcem len pomôcť prežiť lepší život. No čo? Bolí ťa to, ty darebák? A bude ťa to bolieť až do špiku kosti. Stochľak jeden! Zradca a falošný priateľ! Ty mrcina! Neutekaj, zbabelec! Tento raz mi neújdeš, ja ťa dostanem! A toto je tvoj koniec! Hniloba! No chyťte ho, prosím vás, chyťte ho! Pustite ťa na smrť! Pustite ma! Pustite ma, vy podliaci! Si si istá, že sú to presne tie osoby, aké hľadám? Schopný splniť to, čo som si naplánovala? Celkom isto. Môžeš sa na nich vo všetkom spoľahnúť. Dobre. Teraz sa vráť do domu. A pokús sa niečím zabaviť mojich rodičov. Aha. Nechcem, aby si niečo všimli. Utekaj. Zdravím. Takže vy budete seniorita Dinora? To som ja. A my sme tí, ktorých vám odporučili. Takže stačí povedať, o koho sa máme postarať a my to urobíme. Onedlho vám ho ukážem, ale zatiaľ sa uspokojte s tým, že sa volá Juan Reyes a čo skoro sa bude ženiť. Juan Reyes. Presne. Ale či mu to dovolíme, to sa ešte uvidí. Koľko vriec ste priviezli? 10, senorita.
Aha, chýba ešte 10. Poznačím si to. Dobre. Ahojte, čo robíte? Ahoj, preberáme týždenné zásoby. Á, a ty čo, niekam ideš, že si taká vyparádená, sestrička? Kam sa chystáš? Idem na haciendu Reyesovcov. Zdržím sa trochu dlhšie. Musíme s Juanom prebrať nejaké nedoriešené veci ohľadom svadby. A nemohla by som ísť s tebou? Nož, neviem, myslím, že bude lepšie, ak pomôžeš Sarite, lebo Fernando bude dnes meškať. A ty to odkiaľ vieš? Akurát volal. Povedal, že do obeda nebude môcť prísť, pretože vraj musí pomôcť svojmu kamarátovi Armandovi Navarovi. Fajn, pre mňa za mňa nech sa tu neobjaví aj celý deň a nech ostane, kde je. Vôbec mi nechýba. Práve naopak, pri práci mi len zavadzia. Dobre, a ty niečo potrebuješ ísť k Reyesovcom? Chceš vidieť svojho Oscara? Áno, chcem ho vidieť, ale chcem aj hovoriť s Ruth. Máme si toho veľa povedať. Dobre, čo sa mňa týka, žiaden problém. Môžeš ísť a ja tu zostanem. To vážne? Oh, máš to u mňa, sestrička. Ďakujem. Ahoj. Ahoj. A dávajte si pozor. Na to, aby som viedla haciendu, nepotrebujem toho tupca Fernanda. Oh, bože môj, bože, keby sa vrátil pracovať do baru. Všetci by sme si vydýchli. Nie, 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 Fernando, nechcem ísť domov a už vôbec nie do baru. Ak chceš vysať ma tu alebo hoci kde inde, okamžite musím začať hľadať tú prekliatú Rosáriu. Nebude mať pokoj, kým ju nenájdem. Nič nezískaš, keď sa budeš rozšuľovať. Upokoj sa, človeče. Alebo chceš, aby ťa znovu zavreli po všetkom úsilí, ktoré som vynaložil, aby som ťa vytiahol? Na budúce, keď ťa zatvoria, možno nebude mať dostatok peňazí, aby som znovu zaplatil kauciu. A predovšetkým, trpezlivosť za teba orodovať. Pozri, Fernando, som ti naozaj vďačný, že si mi bežal na pomoc hneď, ako som ti zavolal. Okrem toho, prisahám, že ti vrátim mnohonásobne viac, ako si za mňa zaplatil. Ale vážne, nebudem mať pokoja, kým tú prekliatú žensku nenájdem živú alebo mŕtvu. Kto ti má rozumieť? Najprv, keď si zistil, že ťa tvoja žena opustila, bolo ti to síce ľúto, ale nebral si to veľmi vážne. A teraz, keď ju nájdeš, si ochotný ju aj zabiť. A nie len ju, ale aj tvojho najvernejšieho zamestnanca. Kde si v tej chvíli asi podiel rozum? Ako si mohol tak surovo zmlátiť toho chlapíka po tom, čo chudák prežil ťažkú nehodu? Lenže to nebola žiadna nehoda. Bol to atentát namierený proti mne. Ako to, že atentát? Čo mi to chceš nahovoriť? Iba to, že ten svinský zradca Memo sa spriahol s Rosáriou, aby ma zniesli z tohto sveta. Ale idiot sa chytil do vlastnej pasce a jeho dni sú už spočítané, tak mu treba. Si si celkom istý tým, čo mi tvrdíš? Ani nepochybuj. Ide o to, Fernando, že o mnohých veciach nevieš a preto hádžeš vinu na mňa. Ale keď zistíš, ako sa veci majú, dáš mi za pravdu. Dobre, a čo čakáš, keď si ma do ničoho nezasvetil? Čo keby sme sa po ceste niekde zastavili, niečo si vypili a využili čas na to, aby si sa upokojil a všetko mi objasnil? V poriadku, Fernando, dobre. Vidím, že si môj naozajstný priateľ. Chimena, Chimenita, ďakujem, ďakujem ti, že sa chceš so mnou priateliť. Nikdy mi nenapadlo, že si budeš robiť o mňa starosti. Vďaka Bohu môžem počítať s podporou chlapcov a tiež Evy. V skutočnosti sa ti chcem ospravedlniť. Ospravedlniť? A prečo? Neviem, či si si to všimla, ale hnevala som sa na teba. A nepáčilo sa mi, keď si prišla bývať k chlapcom. A nešla si radšej k Leandrovi alebo priateľkám. Ach, Chimena, ver mi, nikdy som ti nechcela vedome ublížiť. Vážne? Nie, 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 nemaj obavy. Bola to moja chyba. Totiž vtedy som ešte nepoznala pravdu. Pravdu? Predpokladám, že asi hovoríš o mojich rodičoch, o tom, že nie som ich vlastná dcéra. Ak nechceš, nemusíme o tom hovoriť. Nie, naopak. Nemám s tým žiaden problém. Hovorme. Bude lepšie, ak sa s tým vyrovnám a vôbec nebude na škodu, ak sa tej situácii naučím čeliť. Vieš, skutočnosť, že nie som ich dcéra, mi nepripadala taká zlá, pretože ich mám tak veľmi rada, ako keby som mala ich krv. Ale čo mi pripadalo najhoršie a čo ma ranilo najviac zo všetkého, bolo správanie mojej mamy. V poslednom čase mi znepríjemňovala život, ako vedela. A preto si sa napokon rozhodla odísť z domu? Presne tak. Bolo to neznesiteľné. Nemohla som sa priateliť s Leandrom ani s Oskarom. Aj preto som prestala s nimi pracovať. A keby len to, mama robila všetko možné, aby mi prekazila môj vzťah s Antóniom, môjim chlapcom. Vieš, Chimena, bez jej súhlasu som nemohla vytrčiť ani pety z domu. Upokoj sa.
Pokojne, nemaj obavy. Zvyšok si viem predstaviť. Jednému nerozumiem. Prečo si to znášala, keď si vždy bola taká samostatná? No, na tom teraz nezáleží. Chcem len, aby si vedela, že ti tvoje rozhodnutie schvaľujem. A že môžeš kedykoľvek prísť. Chimena, ďakujem. Ďakujem, že si taká dobrá priateľka. Viem, že mama sa jedného dňa zmení. A že sa k nej potom vrátim. Ale zatiaľ budem bývať u Rejesovcov, ktorými ona tak veľmi opovrhuje. A priznám sa, že to nerobím z pomsty. Ale preto, že ich mám naozaj veľmi rada. Aj oni ťa zbožňujú. Chceš vidieť Oskara? Isté, že áno. Kde je? Vo svojej izbe. Leží vo vani a keď je unavený, niet človeka, ktorý by ho odtiaľ dostal. Pokojne choď hore za ním. Pripadá mi to neuveriteľné, že sa vezmeme. Ešte musíme vydržať pár dní a budeme navždy spolu. Čas rýchlo ubehol, tebe sa nezdá? Nie. Musím sa ti však priznať, že som taká trochu nervózna. Začínaš to už ľutovať, alebo čo? Len mi povedz, že sa nechceš za mňa vydať a určite sa zblázním. Nie, len tomu nemôžem uveriť. Vieš, že si to želám najviac na svete. Ale ide o to, že som nervózna z toho, že ten deň sa už blíži a treba ešte dotiahnuť toľko detailov a... S tým si nerob starosti, láska moja. Veď Eva a Rú to za nás všetko zorganizujú. Sľubujem, že v deň našej svadby, Norma, sa nevyskytne jedna jediná prekážka. Máme šťastie, že Rú sa v týchto veciach vyzná. A rada nám pomôže. Áno, dobre, máš úplnú pravdu. Šikovnejšiu osobu, ktorá všetko zariadi, by sme nenašli. Nie? Predpokladám, že si sa prišla pozhovárať s nami, ale ak chceš, preložíme to na neskôr. Nie, preboha, čo ti to napadá? Ešte chýba strašne veľa vecí. Len som chcela vedieť, ako to ide. Keby ste vedeli, aké máme pre vás prekvapenie. Čo? Kto to je? Počkať. Chceš sa hrať na skrývačku? V poriadku. Tak začínam. Tieto jemné, hebké a sladké rúčky patria... Blankite. Povedal som Lolite. A kde sú Lolitine, tak potom patria Klemensi, ktorá ma privádza k demencii. Zdochliak! Počkaj! Len som to hral, vedel som, že si to ty, miláči. Áno, a nepovieš mi ako klamár? Ako si mohol vedieť, že som to ja, žiadna z tých hlupaní, ktoré si menoval, ha? Á, myšička moja, poď ku mne. Zacítil som tvoj parfum Indian Salash. Poď sem, myšička, poď sem. Pusu, poď sem. Daj mi boštek, láska. Mohla si ma utopiť. Ak nemá byť moja, tak potom ju radšej chcem vidieť mŕtvu. Čo za nezmysly to tára, Žarmando? Ako počuješ? Ak Rosarie nebude moja a ja sa mám pozerať, ako sa bude vznášať v náručie nejakého idiota, radšej s ňou skoncujem. Prečo musíš hnať všetko až do takého extrému? Nemôžem uveriť, že niekto, kto je zalúbený, by mohol urobiť takú hlúposť, ba čo je horšie, pomyšľať na zločin. Nemám najmenší dôvod byť k Rosarii zhovievavý. Aj ona sa ma chcela zbaviť, preto sa spriehla s tým idiotom Memom a nahovorila ho, aby ma zabil. Je to čisto tvoja vina, že sa k tebe tak zachovala. Rosaria sa tým chcela iba brániť, pretože si ju zatiahol do špinavej hry. Nie, Fernando, neobhajuj ju. Nie je nič iné, len obyčajná Flandra, skazená ženská, ktorá mi celý čas ubližovala. Dobre zváž, čo robíš, aby si sa do toho nezamotal viac, než sám chceš. Prestaň sa trápiť, Armando. Pokús sa zmeniť svoj život a raz a navždy zabudni na nejakú Rosariu. Musím ju nájsť a prinútim ju zaplatiť za všetko, čo mi urobila. Niet šance, že by si zmenil názor.
Musí existovat nějaká možnost, aby si jej daroval život. Iba ak sa Rosária rozhodne, že so mnou ostane navždy. Buď bude moja, alebo nikoho. Bude môj, alebo nikoho. Naozaj, sesternička, naháňa mi strach, keď sa tváriš ako levica ochotná roztrhať každého, kto jej príde do cesty. Som už raz taká. A v takejto chvíli som ochotná aj zabiť a obeť odstrániť. Všetci sa dozvedia, kto je Dinora Rosalesová. Jaj, sesternička, keď ťa počúvam, naskakujú mi zimomriavky. Uznávam, že sa s veľkým nadšením a radosťou od teba učím všetky figle. Naučíš sa. A veľa, keď mi pomôžeš prekaziť svadbu Juana a tej naivnej chuderky Normy. Asi mi budeš musieť prepáčiť, ale nechápem ako. Veď svadba je takmer na spadnutie. To uvidíme, sesternica. Hoci to považujú za hotovú vec, keď do toho vstúpim ja, môže sa stať ešte všeličo. Joj, naznač mi niečo, nebuď zlá, sesternička. Čo skoro sa dozvieš? Zatiaľ sa uspokoj s tým, že miesto, ktoré ti chcem ukázať, ťa bude veľmi zaujímať. Uvidíš, Belinda, čo všetko som schopná urobiť, aby som dosiahla svoje. Všetci sa dozvedia, kto je Dinora Rosalesová. A to ti prisahám. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.